Ja som chvíľku čakal, že len tak randomne spravíš za sebou, že táto. To by bolo cool. Mne tak vykrútilo hubu, akože vôbec. To ja som sa z toho napil asi im, jak v dedictví, pro Krista, akože, jak toto môže niekto piť? Áno, ja som asi ten, čo by najmenej mal hovoriť o tom, že jedzte veľa cukru, to určite nie. Ale proste ten chlast musí byť proste s tou sladkou kolou. Poďme trošku do bulváru. Aký najdrahší alkohol si možno pil a kde to bolo? A či to splnilo teda nakoniec to tvoje očakávanie? Pil som niekoľko tisícové fľaše, to znamená, že fľaša. Priatelia, vitajte pri ďalšom diele Bachorkového podcastu. Tentokrát hneď v úvode nezabudnem na svojho kolegu. Ja som Martin Hamšík, so mnou tu je Alex Kiš a naším dnešným hosťom je naozaj vzácna kapacita vo svete whisky a celkovo prémiového alkoholu. Miky Balaj. Miky, ahoj. Ahojte. Ďakujeme, že si prijal naše pozvanie, tak chceli sme už dlhšie sa porozprávať, tak nám to konečne vyšlo. A ja začnem hneď z hurta, aby som ťa pobavil. Ty máš rád whisky, ktorá je najlepšia? Je to štandardná otázka, ktorú štandardne dostávam a mám na ňu štandardnú odpoveď. Najlepšie whisky neexistuje, respektíve whisky pijem podľa toho, ako mám náladu, aké je vonku počasie, aké je ročné obdobie, proste naozaj tej whisky je toľko rôznych druhov a tak rôznych chutí, že si vieš naozaj to ako keby dopasovať. Ja som sa, povedzme, že prepil, možno znie to veľmi blbo, ale prepil som sa doslova k tomu, že whisky chutí, nechutí. A vlastne mám napríklad do obdobia, kedy mám rád dymové whisky, tak si dám dymovú, ale ja to vždycky tak premostím tú otázku trochu a sám sebe odpoviem na otázku, ktorú si dám, a to je, ktorá je moja najobľúbenejšia značka. Tak sa vlastne dostaneme k tomu, že ja veľmi rád mám Taliskera, všetky veci od Taliskera, čo je taká stredne dymová whisky, povedzme. A určite tie ročníkové veci od Taliskeru sú tie veci, ktoré mám, povedzme, že najradšej, tak môžem povedať. Ja som chvíľku čakal, že len tak randomne spravíš za sebou, že táto. To by bolo cool. Rozmýšľam, že ja ako milovník piva sa napojím, ale vieš čo, dobre, ja sa ťa spýtam inak. Prečo možno niekto by si mal dať práve tú whisky? Že či možno je tá whisky aj z svojho pohľadu taká výnimočná aj v rámci toho, nazvime to, alkoholu? Ako určite áno, whisky má jedno z najstriktnejších pravidel, čo sa týka nejakej spôsobu výroby a všetkého. Častokrát sa vraví, že práve tá whisky je tá kráľovná medzi tými alkoholmi, lebo naozaj má veľa striktných pravidel, o ktorých chcete, môžeme sa kľudne porozprávať. Každá krajina to má trochu inak, ale v podstate sú tam naozaj pravidlá, ktoré sú striktne dodržiavané. Ja to častokrát porovnávam, trebárs, keď máme whiskové alebo rumové degustácie, tak tí rumári to majú o mnoho viacej povolenejšie ako pri tých whiskových. Tam je to nejak obmedzené nejakou legislatívou a podobnými vecami, ktoré vlastne to majú striktne nalinajkované. Takže za mňa tá whisky je taký ten povestný vrchol ako prémiového alkoholu, podľa mňa všeobecne. Takže ono to je niečo také, ako ak spamätáš, Alex, kedy si aj v telke sa natáčalo také, že zlatý destilát sa to bolo, alebo niečo, kde sa vlastne hodnotili destiláty. Kuchovskej doliny si teraz, hej, akože prihrievaš polievočku. To nie je moja akcia. Ale tam bolo, že vlastne akoby kráľovská disciplína bola slivovica vždy. Že malo si, ja neviem, marhulovice, višňovice, ale tá slivovica bola to hlavné, na čo akože všetci čakali. Tak dá sa povedať, že pri tom alkohole pre teba to je tá whisky, hej, že... Ako áno, určite je to tá whisky, proste naozaj, ako som už vravel niekoľko, tí pravidlá sú veľmi striktné a sú aj veľmi kontrolované nejakými autoritami. Treba v tom Škótsku sú asociácie, ktoré to vlastne kontrolujú a podobné. Takže napríklad veľa ľudí nevie, dlhé roky v Amerike sa musel všetok vlastne alkohol alebo všetok americká whisky, ktorú urobili, respektíve bourbony špeciálne, museli ísť do federálnych skladov, kde boli skladované a až potom mohli byť predávané. Takže naozaj tam tá kontrola je veľmi veľká. Ja mám whisky rád, nevravím, že nepijem nič iné, ale nepijem nič iné. To sa ešte dostaneme. Samozrejme je leto, dám si nejaké miešané nápoje, sú nejaké rumy, ktoré v rámci degustácií ochutnám, ale keby si pozriem doma nejaké otvorené z tých fľaš, tak mám tam asi 95% z toho sú whisky otvorené a zbytok sú nejaké destiláty pre susedov a podobné, takže tak. Destiláty pre susedov, dobre. Poď, čo si mal. Napadlo mi, že keď si hovoril, že whisky je kráľovná alkoholu, kto je potom kráľ alkoholu z tvojho pohľadu? Tak to som sa nad tým nikdy nezamýšľal, ale whisky a pivo je super kombinácia. To tiež asi to môžem povedať na druhý deň ráno určite. No hej, to ako duní z toho hlava dobre, ale v podstate pivo a whisky sa do určitého procesu vyrábajú úplne identicky. Aha.
takže majú veľmi veľa spoločného a pivo je aj fajn na neutralizovanie chutí, keď robíme nejakú degustáciu. Napríklad vždy, keď máme whiskyovú degustáciu, tak odporúčam, dajte si pivo medzi tým, pekne vám to neutralizuje. Pri rumoch to nie až tak funguje, ale pri whisky je to za mňa pivo a whisky je kamoš. No. Aj na druhý deň. Celkovo pri tých degustačkách, aj keď sme boli u teba viackrát, ak by ste priateľe nevideli, tak tu v Spirit klube najlepšie degustácie. A pívajú teda aj rumové, aj whisky. My sme absolvovali viacero tých whisky viac. Tú rumovú zatiaľ som teda absolvoval len jednu, tak možno by som nemal o tom mleť, ale whatever. Mal som pocit viac, že sa mi zlievajú tie rumy. Aj keď boli teda rôzne, tak tie chute boli viacej podobné. Že naozaj pri tých whiskách každá chutila, že skoro úplne inak. A tie rumy už keď sme mali 4., 5., tak už som začal mať len tak sladko proste v tých ústach a už na konci som mal z toho taký trošku myšmaš. Že pri tých whiskách toto vlastne nejak nemám. Ako možno to bola nejaká zhoda okolností, by som povedal, lebo aj tí rumy naozaj proste dá sa nájsť aj taký, aj taký. Práve, že možno by som povedal, že tá škára je ešte širšia, lebo vlastne majú tam ako keby viacej vecí, ktoré oni tam môžu sa trošku s nimi hrať. Ale vo všeobecnosti vlastne tí rumy sú naozaj, väčšina z nich je sladká. Čo je taká veľká zaujímavosť je, tak veľa ľudí ani nevie, že tie rumy, čo pijú, že vlastne ani nie sú rumy. Rumy majú tiež nejakú svoju legislatívu a mimochodom z hodou okolností asi 2 alebo 3 týždne dozadu vyšla tabuľka najviac predávaných rumov z jednej z najväčších proste internetových predaní alkoholu a z toho 6 alebo 7 z 10 neboli ani rumy, ale vyhrali vlastne kategóriu najpredávanejších rumov, takže rumy to je kapitola taká sama o sebe, o ktorej sa môžeme porozprávať, takže tak. No. Keď už sme pri tom, poďme si to nejako vlastne rozdeliť. Ty sa teda venuješ vlastne, poďme tak, že venuješ sa alkoholu, ale aj tej degustácii, trošku vysvetľovaní ľuďom, že o čom to je. Kedy si s tým začal? Začalo to presne, že tie whisky boli nejaká tvoja vášeň a rumy sa len nejak pridali? Alebo ako si s tým, že jedného dňa si prišiel na to, že chutí mi to, idem sa tomuto proste venovať? Ja som vlastne mal príbeh taký, že som mal rád hrozne Jacka s kolou. To som pijaval, to bolo v nejakom období. Ja som nad tým aj zamýšľal, keď som vedel, že tu budeme sedieť, že vlastne aká je tá moja história. Tak ja neviem, zhruba nejakých 10 rokov pijem whisky plus minus. A vlastne za to Jack s kolou, čo ma vlastne moja terajšia partnerka vlastne naučila nejak popíjať. A ja som potom dával tú kolu od toho preč a začal som nejakými takými whiskami už, tak vždy vravím, že ten základ, ktorým by človek dobre keď začína, tak je Glenfiddich 12, neviem či poznáte, to je v takej trojuholníkovej fľaške, niekto tu máme aj za sebou. A vlastne to je taká naozaj pekná whisky, taký naozaj vstupný level. No a tým som začal som nejako objavovať, tým, že som žil v Anglicku, tam tá kultúra tej whiskovej bola trošku väčšia. Potom som prišiel naspäť na Slovensko a tu som začal vlastne zbierať nejaké fľaše a už to nejak išlo, začal som si nejaké vzorky objednávať a tak nejak to ide, že mám doma momentálne niečo cez 260 fliaš, ktoré mám vo svojej zbierke momentálne. Tak to by bola dobrá party, ale to škoda to ale tak to má asi aj nejakú cenu, hej? Pravdepodobne, že to je cenná zbierka. Hej, ako sú tam fľaše, ktoré sú naozaj cieľené za tým, že môžeme to kľudne nazvať investičné fľaše. Niekto to možno nerád bude počuť, ale je to komodita, ktorá podľa mňa funguje takisto ako každé iné. Ja v tom mám nejaké natlačené peniaze. Áno, neplánujem to vypiť, plánujem, že moji potomci s tým niečo niekedy spravia, už to bude na nich. Veľká výhoda investovania do whisky je, že aj keby ten trh nejak padne alebo niečo, stále to môžete vypiť. Presne tak. Tak ja zbieram šiltovky úplne na prd. Tak, aspoň ti zima nebude, i keď. No, takže keď sem padnú rakety, tak tými dolármi sa môže kedy zadusiť, ale ty máš whisky. Ja to tam v tom... Ja ich budem chytať do šiltoviek. Ty čo zbieraš, Maťo, inak, keď sa o tom bavíme? Tie také postavičky, jak sa to volá? Funko Pop. To sa mi akurát tak smejú iní ľudia, že už som na to veľký, ale tak každý máme nejaké svoje boliestky. Ale aby sme neodbiehali, trošku si nakusol tú cenu a cenotvorbu celkovú, tak to je tiež obrovská téma. Ten pomer cena-výkon je strašne dôležitý aj pri whisky, že máš napríklad naozaj fľaše, ktoré sú že vyslovene investičné, tak sú drahé, že vznikli možno naozaj v malých množstvách. Už to tu raz aj bolo, preto sa na to pýtam, na nejaké ochutnávke tu niekto riešil. Čo je taký optimál, dokoľko sa v úvodzovkách oplatí, do akej čiastky kupovať vlastne tú whisku. Hej, lebo že my prídeme potom k nejakým sumám, ktoré pre bežného človeka už sú nezmyselné. Ja neviem, 200, 300, 400, 500 a tak ďalej. Aj tých 200, aj 100 je veľa za fľašu. Čo je podľa teba taký sweet spot? Alebo že čo sa, nechcem povedať, čo sa oplatí piť, ale poviem to tak, čo sa oplatí piť? OK.
každý to má naozaj individuálne, každý máme nejaký budget mesačný, s ktorým pracujeme, každý si môžeme dovoliť niečo iné. Sú ľudia, ktorí ti povedia, že 20 je to ich maximum proste, ktoré budú piť a tu sa trošku pribrzdím pri tomto a poviem, že Slováci málo pijú. Slováci veľmi málo pijú. Ale hovoríme o vode, či o čom hovoríme? Slováci pijú veľmi málo kvalitného prémiového alkoholu. Vždy to doplním, vždy túto vetu doplním, ale je to pravda naozaj, že proste my sme tá generácia, ktorá je odchovaná na tom, že proste ísť piť znamená, že sa mám ožrať tak, že sa s prepáčením povracam niekde vonku. Ako aj tá generácia sa už nejak obmenia, trochu sa to mení. Čiže ide o to napiť sa, nie užiť si ten proces. Presne tak a možno pre týchto ľudí končí ten budget niekde pri 10 €, hej, pre niekoho pri 20. Samozrejme, keď máte nejaký rozpočet, musíte urobiť alebo zaplatiť tie povinnosti, ktoré musíte, niečo voľné zostane. Ja som to mal dlhé obdobie tak, a vravel som si, že do 50 je fľaša, ktorú si proste otvorím, ale to bolo ešte v období povedzme 4-5 rokov dozadu, kedy do 50 ste vedeli kúpiť celkom zaujímavé fľaše. Teraz osobne, keďže mám prístup k viacerým fľašiam, niekedy mám prístup aj, že povedzme možno k nižším cenám, ako sú bežné maloobchodné, to znamená, že viem si napríklad za 100 € kúpiť fľašu, ktorá je fakt, že dobrá, a možno tá maloobchodná cena je o niečo vyššia, ale stále, povedzme, ja som zaplatil pre mňa osobne tá pomyselná hranica, ktorá je 100 €, tak proste viem si otvoriť doma, viem si ho ochutnať. Na druhej strane mám doma aj fľašu, ktorá je treba za 300 €, ale nie je to fľaša, z ktorej by som si každý deň nalieval po 2 poháriky. I keď môj problém je taký už, že keď si 2-3 krát cítiš, že niečo naliem, tak už mi to príde veľa, lebo naozaj už ako keby toľko som toho predegustoval, že už to možno nie je až také zaujímavé pre mňa a skôr sa mi to začína kopiť teraz doma. Ale odpoveď na tvoju otázku, pre mňa je to 100 momentálne, povedzme, že to je to optimum, potom už sa to ako keby nepreklápa až tak, že tá cena výkon. Je jasné, že každý môže mať tú hranicu, kde si inde, ale presne ma zaujímalo, že aká je tá tvoja. 100 € znamená za jednu fľašu? Áno. Čo s tým možno? S touto problematikou, že fakt sa tu všetci chceme len čo najlacnejšie opiť. Ja by som to možno ešte doplnil. Ja som si všimol, že vznikajú tie špeciálne bary povedzme na tieto rumy a tak. Jasne. Takže možno aj to je tá budúcnosť, teda doplňam tú tvoju otázku, že teda možno toto je cesta? Je určite ako... Ono je to tých barov takých, ako máme my, možno nie úplne takých, ako máme my, vlastne unikátny tým, že je to taký open space, že príjete, pošáte si tie fľaše, ale napríklad aj tu v Trenčíne sú minimálne 3-4 ďalšie bary, kde máte 50 plus fľašiek, čo už je veľa, historicky to nebývalo nikdy. Tak je fajn a tá edukácia vlastne tých ľudí a presne to, čo sa to aj my snažíme robiť tými nejakými degustačkami a podobnými je fajn. Ono je to aj vidno pekne v zahraničí. Ja veľmi rád prirovnám k Poľsku, pretože za prvé moja žena je Poľka a ja tam mám veľmi dobré konexie aj povedzme k nejakému importu nejakých fľašiek a podobných vecí. Tam tá kultúra žije proste v Krakov, čo je, áno, je to síce veľké mesto, možno väčšie ešte ako Bratislava, ale každý víkend tam nájdete 2-3 minimálne degustačky, či už chcete víno, či už chcete rum, či už chcete whisky, či už chcete tequily, či už chcete gin, tak proste naozaj si viete vybrať a viete ísť a tie degustačky sú vypredané tam. Tam proste vidie to, ľudia to vypredávajú, je to ich obľúbený podnik, je tam nejaký človek, ktorý to prezentuje, na ktorého sú zvyknutí, takže tam to ide. Tu u nás je to stále o tom proste učení tých ľudí a podobné, je to taký nekonečný proces možno až. Čiže sme zase trošku pozadu ako to zahraničie možno v niečom. Áno. Asi ako znie to možno blbo, nalejme si teda, alebo nasypme si trochu popolu na hlavu, ale hej, dobiehame tú druhú stranu sveta. Na druhej strane aspoň sa niečo deje, konečne. Určite. A ľudia to akože hľadajú čím ďalej viacej, lebo som si, že ja som bol v Prešove, tiež tam bol pod hotelom nejaký taký kubánsky podnik, som tam prišiel úplne náhodne, dali mi nejaký rum a bolo to fakt skvelé, že proste to som nepoznal doteraz, tak možno takto sa to nejako deje, že tí ľudia prídu možno aj náhodne, alebo to vyhľadávajú? Myslím si, že je to skôr náhoda. Tie nejaké rumové a whiskové skupiny sú na Slovensku a existujú. Tá whisková skupina je, by som povedal, že menšia, je situovaná u nás v Bratislave, existuje Bratislava Whisky Klub, čo vlastne spája ako keby všetkých Slovákov dokopy, ale stále by som povedal, že je to taká níž skupina. My Slováci sme rumoví, naozaj keby porovnáme whisky a rum a to, čo sa skonzumuje, tak s rumom sme proste ďaleko inde. Každý druhý človek doma, ktorého sa spýtate, tak má nejakú minimálnu zbierku rumov, či už nejaké plantationy, alebo minimálne Diplomatico Vintage, ktoré má fakt každý druhý proste doma ako v zbierke. A to máš pravdu, to sa rozbehlo teraz. A to ako to funguje, proste, že tá rumová ako keby osveta je o mnoho väčšia a tieto rumové bary presne vznikajú. Zaujímavá kombinácia je napríklad cigara a rumy, ľudia si radi zapalia cigaru a rum, ale to je tiež, keď
Tu v Trenčíne povedzme je jeden podnik, ktorý to robí, ale ja osobne si myslím, že tí chlapí na tom prerábajú ako zarábajú, pretože je to vlastne taký privátny klub, ktorý majú a vlastne chodím tam len pár ľudí, je to na takú vape listo, ktorý musíte mať a podobne, takže je to stále v nejakej edukácii, ale ako som povedal, ten rum je určite popredu od whisky na Slovensku. Nie je to inak celkovo, to mi teraz tak došlo, ale to zase súdim to na príklade samého seba, že to ide trošku aj vekom. Že čím je človek starší, tak možno ten piatkový alkoholový zážitok vyhľadáva trošku iný. Aj my, keď sme mali 20 rokov, alebo teda aspoň ja a mnohých kamarátov, ktorých mám, ktorí aj teraz sem chodia, tak naša predstava o piatku bola diametrálne odlišná ako dnes. Jasné. Že my naozaj dnes prídeme k tebe sem, to je akcia, ktorá trvá 2 hodiny, tá oficiálna časť možno, 2,5 a my odchádzame spokojní, prekoštoval si 6, 7, 8 vzoriek a odchádzaš domov. Ale za starý čas by nám to bolo málo. Vlastne tam prichádza to, čo si hovoril, že treba si poriadne dať do tej makovice. A dnes práve, že ja prídem domov a som rád, že zajtra viem ako tak fungovať. Čiže je to možno aj o tom veku, že starší ľudia sem chodia? Je to určite o tom veku. Ono problém, aj keby sa vyťahujú nejaké štatistiky, tak dnešná mládež je úplne ako sme boli my. My sme možno plus minus rovnaký ročník, asi všetci a teraz sme plus minus rovnaký ročník. A vlastne a naše piatky boli presne takéto. Keby sa teraz prejdete dnešnou mládežou, tak zistíte na to, že oni vôbec nepijú. Nie sú vonku ani, áno. Ale proste piatky aj po meste, my sme situovaní trošku mimo mesta, ale keby ideš práve do toho centra, tak skôr tam stretneš možno ľudí našej generácie, ako vlastne tú mladú generáciu. A áno, takéto degustačné veci a vedieť si posedieť a vychutnať si to, tak je asi, ako to aj vravíme, že ten rozum prichádza s vekom, tak aj toto je asi niečo také, že sa ako keby musíme k tomu prepiť a možno nejako zrozumieť. No, tá generácia je úplne iná teraz, to je úplne o niečom. To je presne, a to by bola aj novú debatu, aj COVID to mohol spustiť a teda. Takže to by sme sa dlho mohli baviť. Ale Alex, ty si pivár. Ako to vidíš ty ako pivár? Má zmysel piť toto vôbec? Čo myslíš teraz? Ako whisky? Hej. Ja mám pocit, že keď sme poslední my dvaja spolu pili whisky, tak to bol ten Silvester? To nedopadlo dobre. To sme si obaja skazili Silvestra, lebo sme vypili, myslím, že celú fľašu pred barákom, aj s manželkami a... To bol presne... Takže to som ti odpovedal. To bol presne ten návrat do tej starej nostalgie. Áno. Ako by sme to chceli dobehnúť. To si doniesla, tuším, to bol Jameson. Klasický Jameson. Áno, a áno. dlho sme sa nevideli. Ja som bol vlastne na party s inými ľuďmi, ale boli sme vedľa nich, tak sme vybehli von a rýchlo. A presne to malo ten efekt, ktorý nechceš, aby to malo a už nám bolo špatne. Malo to rôzne dohry, tiktokové a tak ďalej, potom som ma druhý deň zistil. A všetko to s tým spojené, takže presne. Takže ja len to pivo si dávam teraz rád. A popravde, ja mám trošku problém s tým, že mi ten tvrdý alkohol, ale aj víno mi nerobí dobre. Tak buď ho neviem piť, alebo pijem asi zle pravdepodobne, ale akože som na to pivo taký nastavený. No. A hlavne, vieš čo, treba počúvať telo, však kedysi toho tvrdého sme pili naozaj viac, aspoň ja. A dnes tiež vo väčších množstvách, keď to dám, tak proste už cítim, že to nie je dobré. Ako ten level, tá degustačka, tam nemáš čo pokaziť. To by si zvládol aj ty, lebo to sú naozaj čo 0,2 sú to. 20 ml. A ty vlastne keď vypiješ 6x0,2, to naozaj nie je veľa alkoholu. Vieš? Neviem, 6x0,2. No nie, to nie je veľa. To máš čo, deci,2. To je takto. Ale za 2 hodiny? Za 2 hodiny to je nič. To Jožo s Ferom v krčme to majú za 2 minúty takto. 2,5 decáčiky celé, ktoré sú trošku za okraj naliaté a vybavené. Čiže naozaj tá kultúra je trošku iná a tiež som prišiel na to, že proste už mi to nerobí dobre. Ja ti nadviažem. Boli sme akurát kedy pred týždňom s manželkou u nás na pive v jednom podniku a my sme sa tam fakt cítili zle. Okolo nás proste tí ľudia, hovorím si, kurník, ja si chcem vychutnať to pivko, ale asi fakt je tá cesta ísť niekde, kde to proste to prostredie je to aj naklonené. Veľkú tému si načal. My máme v Púchove takú piváreň, nebudem im robiť reklamu, kde všetci chodia, lebo je tam dobré, však je tam to pivo dobré, je tam dobré pivo, ale ja som tam bol párkrát a ja sa tam necítil dobre, ako v tom priestore. A môžeš mať najlepšie pivo na svete, keď mne sa tam zle sedí, ja tam nebudem proste. Jasné. To strašne na to podľa mňa, máš to tak aj ty, že keď si niekde, kde sa ti nepáči, tak... Hej, aj úplne jedno presne, čo piješ a akí sú tam ľudia, ako je to určite tak. Inak nadviažem trošku na tie piva, čo si nadhodili, pretože aj tá pivová kultúra sa podľa mňa veľmi vo veľkom rozrastá. Tých pivovarov vzniká pomerne veľa, naozaj tých druhov piva si viete vybrať. Sú špecializované vlastne pivárne, ktoré majú svoje. Je veľa podnikov, ktoré zaraďuje 3, 4, 5 rôznych fľaškových pív, čo nebývalo teraz. A je toho pomerne viac. A za mňa je to tiež taká veľmi pekná zaujímavá cesta objavovať tie pivá. Proste ja napríklad mám IPu veľmi rád, tak skúšam miestne, keď sa niekam dostanem, tak vždy sa snažím nejakú miestnú IPu skúsiť. A je to podľa mňa tiež zaujímavé. Bývajú aj pivové degustácie, nad tým som už uvažoval.
On vlastne v našom prevedení by to šlo spraviť, takže by to naozaj boli flaškové, čo zase neviem, či by pre ľudí bolo zaujímavé, ale možno by to bola taká zaujímavá otázka do plena, že či by to bolo zaujímavé pre niekoho. No je to skôr, presne musel by sa viac venovať pivu a mať tu pravidelne veľa piva, ľudia byť na to naučení, aby to asi malo pre teba zmysel. Ale inak aj pri tých pivách, presne ako sme hovorili, však je tá známa akcia, tá naozka 13, tak ja som tam veľakrát bol a presne sa vždy snažil ochutnať niečo iné, niečo nové, lebo tú klasickú 12 toho ležiaka, či už Plzeň alebo čokoľvek, to piješ stále. Jasne. Prečo si nedať niečo iné? A pritom aj tam boli veci, ktoré vyslovene, že ja keď som zdal napríklad tie populárne, kto má rád tie saury, mne tak vykrutilo hubu, akože vôbec. To ja som sa z toho napil a sa im, jak v dedictve, pro Krista, akože, jak toto môže niekto piť? To je, chutí ti to, alebo? Nie som toho fanúšik, sa priznám tiež. Ja mám rád, ležiaky mám rád, ako to je taká klasika, ktorú cez leto podľa mňa pivo musí byť proste. Nech si každý vraví, čo chce, nič ti tak neuhasí smäd, ako je proste studené pivo. Bez debaty, podľa mňa. Hej, dobre, ešte možno cider, ale toto nie je až také populárne u vás. Ale proste ležiaky mám rád a vravím tú IPu, to je taká moja srdcovka. Nehovoríš to, leto, to je taká klasika, sa ešte preruším, že keď idem na piva, naozaj už som smedný, tak ja si ešte predtým dám doma, že trochu orieškov alebo tyčiniek a ničoho iného sa nenapijem. A potom, keď prídeš, to prvé proste ide samo. Áno, presne tak. To je úplná krása, ale som ťa prerušil, no, Alex. Ja už neviem, čo som chcel povedať. Ale asi niečo o tom pive. Nie, tak ja som to chcel tak nejak premostiť, lebo ty sa najviac venuješ tomu pivu, tak by si nás ty mohol poučiť teraz. To vidím to je jedno. Tak, no však áno, pivo je super. Teraz sme boli v Ostrave minulý týždeň, tiež si hovoríme takto, že Plzeň nechce menej, prídeme proste do krásneho podniku, krásneho pohodového, hviezda sládkov, tak hovorím, tak OK, skúsim ten Plzeň. A bolo to vynikajúce. Hej. Takže keď to vie dobre človek asi načapovať, musíš to vedieť asi aj nejakým spôsobom dobre podávať, tak to je fakt super. No, takže to je môj názor na pivo. A keď som bol v Taliansku v lete tiež, som tam skúsil tú ich miestnu IPu a domov som si viezol 3 fľaše také veľké, hej, ako to bolo neskutočné. Aj keď tá cena bola brutálna, ale hovorím si, akože niečo tak dobré. Takže áno. Áno, určite nájsť dobré pivko. A celkovo s tou cenou, ja už na to dnes pozerám inak, lebo ono sa to presne tak otočí, ak sme sa bavili, že keď sme mali tých 20 rokov a chodili sme von a teraz keď máme 35, 6, 7, 8 a tak ďalej, že vtedy si išiel von každý piatok a každý piatok si proste natlač do toho nejaké peniaze, neviem, 20-30 eur. Vtedy za 30 eur si vedel užiť piatok. Solidne. Za 30 eur už si ozaj vedel pustiť proste do tej gamby. A teraz za 30 eur, keď si za dobrý alkohol, už si až toľko toho nedáš. Ale že nechodíme každý piatok, aj k tebe napríklad chodíme raz za mesiac, dva, že viac sa na to potom tešíme, tak potom mi nie je ľúto kúpiť si tú lepšiu fľašu, ktorú si naozaj že vychutnám, lebo nepiješ nejaký ten bežný patok každý piatok, vidíš, patok, to sa skoro rímuje. Takže toto je možno ten rozdiel, že človek je ochotný tak nejak inak k tomu pristúpiť a hlavne ten lepší alkohol, však to by bola asi aj škoda piť to takým húra štýlom, nie? Škoda ako škoda, ono vždy záleží, čo očakáš od toho alkoholu, vieš. Pokiaľ naozaj ideš tým, že chceš cápať, tak si kúp tú vodku za tých 6, 7, 8 alebo 10 eur, alebo koľko teraz stojí. Začne ma to až tak... Máš veľa džúsu k tomu a je to dobré. Ja mám napríklad... A to sa kedysi pilo inak? Ja som toho na litre tiež vypil. A ja mám takú teóriu aj s whiskom napríklad, že keď tá whisky nie je dobrá, tak v podstate žiadna whisky nie je zlá, len potrebuješ nej Coca-Colu. A čím je horšia tá whisky, tak tým viacej Coca-Coly potrebuješ a vypiješ ju bez problémov, hej? Aj áno, aj nie. S týmto mám taký príbeh, jeden s našim dobrým kamarátom Dominikom. Boli sme u neho, však on ako zubár často dostáva tie všelijaké podarunky a vytiahol na stoj, že neviem, čo to bolo, neviem, či to nebola zákonná balentánka. Ja som proste, ale toto je dostrekovačov, toto fakt nie je dobré. Neboj sa, doniesol kolu a to už sme boli troška akože rozmaznaní, tak sme sa zriedili s tou kolou a že lepšie, ale že stále to tam ako cítim, ale áno, vieš to prebiť, lebo keď si s tou kolou dáš toho Jacka, tak to je naozaj, že to je solidné pitie, tam tomu nebadí nič, aj to funguje spolu, podľa mňa, ale pri niektorých tých lacných kokšo tej kolinky musíš veľa dať, aby si to prebil. Tam ešte otázka, určite to nerobí s kolou zero. No jasne. Kola zero a alkohol by mal byť proste trestný čin. Kola zero by mal byť samo o sebe trestný čin aj bez toho alkoholu. Takže teraz ja sa schovám, lebo ja mám rád kolu zero. Ale nie s alkoholom. To proste nejde spolu. Už keď chceš zakryť niečoho chuť, tak tam daj tú sladkú cukrovú kolu. Áno, ja som asi ten, čo by najmenej mal hovoriť o tom, že jedzte veľa cukru, to určite nie. Ale proste ten chlast musí byť proste s tou sladkou kolou. Že by to malo význam, to vôbec sa snažiť nejako prebiť. Celkovo vlastne, ale dáva to aj zmysel, čo hovoríš, pretože všetky tie hnusné alkoholy majú v sebe len nejakú esenciu. A to je presne tá esencia, ktorá je tá namiesto toho cukru v tej kole, čiže len nejaká chemická chuť.
tam vlastne bude, čiže no áno, dá sa to zakryť, ale nie vždy ten výsledok je taký, ako by si očakával, no. Takže to je práve to, že aký výsledok očakávaš. Keď očakávaš, že obiť, tak po 2., 3., 4. už ti je to jedno. Keď ideš degustovať, keď si to ideš vychutnávať, tak vtedy naozaj chceš si priplatiť tie peniaze, chceš. A pritom dajú sa kúpiť dobré fľašky. Fakt kúpiš do 50 €, dajú sa kúpiť dobré fľašky. Ale sú aj prípady, že sme išli napríklad s chalami na chatu a mali sme naozaj kúpené, že dobré fľaše, že a nechcem povedať, že degustačka, ale také, že každý doniesie fľašu a tak poochutnávaš. A čo doniesol niekto iný. A napríklad tá 1, 2 nám tak zachutia, že ich vypijeme, že a scapeš sa proste aj z toho aj z tých dobrých vecí. Ano. A ráno si povieš, že sme to nejak, ale dobre. A vlastne si spokojný. Áno. Čiže dá sa to vlastne aj z tohto. Ale ešte som chcel iné povedať, že ešte predtým, že začali takto s whiskami, tak bola dlhá éra, že sme všetci pili gin tonic. To som si aj všimol, že tak možno 5, 6, 7 rokov naspäť sa strašne vrátil gin tonic. Všetci začali strašne piť gin toniky, ty si v tomto biznise, ja už to dnes nepijem toľko po vonku. Trvá to dodnes? Gin tonic je stále jeden z najpredávanejších drinkov, ktoré tu my robíme. Nie sme nejaký drinkový bar, máme 4-5 základných, ale gin tonic ide takmer vždy. Keď ide nejaký, tak ide takmer vždy. Máme tu také latino party, ktoré vlastne robíme v spolupráci s MS Dance, to je tanečná škola hore. A vtedy vlastne gin tonic je ten najpredávanejší vlastne alkohol, ktorý je vôbec. Gin tonic je veľmi dobre piteľný a je takmer jedno, aký gin použiješ, len že by si dobrý tonik použil. Presne toto je dôležité. Presne, lebo každý si myslí, že len dobrý gin, lebo to toniku je tam mnoho viac. Čiže keď použiješ nejakú šbrndu, tak... Ako kúpiš v Overolde gin za 10 €, hej, ale keď tam dáš normálny tonik, a to nemusíme preháňať, poďme do klasického coca-coláského Kinleyho, dáš tam kopu ľadu a proste dozdobíš to nejakou, ja neviem, čučoredkou alebo niečím, máš toho parádny drinčik, s ktorým musíš byť spokojný. Ono sa to tak dobre pije, akože však ja gin tonic takisto, rád si dám hoci kedy a bola doba, že naozaj sme pili iba to, ale presne teraz som sa dopracoval k tomu, že nie, že mi to prestalo chutiť, ale že už mám chuť na niečo iné, väčšinou na tú whisky. Hej. Ako je to tak, teraz začína byť trošku, že bezalkoholové drinky, to znamená, že bezalkoholový gin tonic, ktorý je normálne bezalkoholový gin, ktorý sa predáva, sú rôzne verzie toho. A aký to má význam? Keď chceš proste nejaký drink, ktorý si chceš popíjať a on ako ten gin tonic, on to fakt to nechutí zle. Akože, však jasné, to je to dobré, ale bez alkoholu? Bez alkoholu, tak si šofér, alebo nechceš vyššívať ženy možno, ktoré chcú mať ten pocit, že si dajú drink, to by som bral. Proste ale bez toho pocitu alkoholového opojenia to asi nie je úplne drink, či? Ja to beriem podľa, vieš, že povieš, že máš detské šampanské, nealkoholické šampanské alebo víno. Ale to je vlastne čo? To je vína v podstate, keď to zoberieš tak. A vidíš, teraz sa pekne vraciame k tomu, že za akým účelom ideš piť ten alkohol. Keď ideš opiť za tým, proste sa ideš stápať, nazvime to tak áno, ale keď ti to chutí, chceš si to popíjať, tak si dáš ten alkohol gin tonic. On je to vôbec taký veľký segment, ktorý sa otvára a teraz už nájdete všetko od vecí, ktoré neúplne dávajú pre mňa význam, ako je napríklad whisky bezalkoholová a tequila bezalkoholová, ktorá áno, vieš namiešať nejak na báze toho. Chápem bezalkoholový rum, lebo kola s rumom tiež je celkom zaujímavé. Určite chápem gin tonic, určite chápem dokonca Aperol špric sa robí, takže sa vlastne Aperol robí na alko, to tiež chápem a proste je taký boom momentálne. Možno čím je drink, v ktorom je menej alkoholu ako takého, tým jeho bezalkoholická verzia dáva väčší zmysel. Hej, určite. Lebo... Už to chápem. Keď si vychutnáť, áno, dobre. Dobre, už som to pochopil. Hej. Ale vidíš, máme v sebe stále náznaky toho buranstva. Jasne, nealko pivo pre Boha, prečo? Ale keď chcem šoferovať, nedám si žiadne pivo. Ideálne, vieš, nealko. Aj to niektorí nerešpektujú, ale to je na inú debatu. Dobre, to už je na inú debatu, ale akože neviem, to nealko pivo, neviem, no. Ako napríklad za mňa nealko pivo je niečo, čo sa uchytilo u nás neskutočne. Ako to je podľa mňa asi najpredávanejšia nealko verzia, alkoholické verzie naozaj to pivo. My máme dní tu kedy predáme viacej nealko piva ako piva. Fíha. To je úplne proste bežná vec. Kto to pije? Či proste ľudia majú chuť na nealko, hej? Chcú niečo od smedu, proste si pivár, máš rád pivo, tak ono aj ten birel ochutený, povedzme, je to príjemné, je to sladučké, keď je to studené, tak sa to sakra dobre vypije. Áno, napríklad my tu máme napríklad, že birel klasický, ktorý ja úplne nemám rád, napríklad rád staropramenné alko, preto ho tu aj my máme. To je ten cool citrón, alebo tak. Nie, toto je práve že taký horký chmelový, on je naozaj veľmi príjemný, je to na alko proste, ale fakt to chutí to ako pivo, keď chceš niečo ísť šoferovať. Ja som aj Urpiner je dobrý ináč nealko, musím povedať celkom. Keď už mám povedať, že niečo s nealkom mi chutí, tak Urpiner je fajn. Aj Bernard má zaujímavé nealko, tá nejaká švestka. Máme radi nealko nakoniec? Máme. No, nie sme okay. Chlastať. Tak máme radi nealko. Bernard s voľnou hlavou alebo s čistou hlavou, že? Tá švestka. Tá švestka je výborná. Super.
Tá je naozaj, vidíš, tak nakoniec prídeme k tomu, že sa to dá. Ochutený, citrónový, OK, jasné, v lete od smedu čapovaný, geniálne. Ale že dať si to ako alternatívu miesto piva. Tiež som v tomto ako Miky, no. že klasický birel, ten akože čo sa tvári, že je pivo, tak to mi nechutí vôbec. Ale ten, čo sa dívam len teraz pred sebou, tak ten vypijem úplne v pohode. Ten sa fakt dá, keď je vychladený, akože... Budem ti veriť, ja ho nevidím. Ja to je ten? Aha, dobre. Vidíš, to všade. Keby ste nás chceli platiť birel, s pivom pred sebou, takže ja už sa teším na večer. No a skúsme teraz, ty sa venuješ tomuto segmentu. Čo je tvoja predikcia? Čo pôjde? Čo sa vráti? Lebo sú mnohé veci, ktoré sa takže vracajú. Hej, gin tonic sa vrátil, ja neviem, vráti sa možno niekedy vodka s džusom, alebo prohibícia. Takto, ako ja nebudem zo seba robiť nejakého drinkového špecialistu, to určite nie som, ako ja nie som ani barman, ani nejaký špecialista na koktejly a podobné veci, takže v tomto sa neviem nejako úplne vyjadriť. Čo sa ale viem vyjadriť, tak to je prémiový alkohol a to je to, čo vidíme teraz. Momentálne svet prémiového alkoholu klesá, hlavne whisky. Ten predaj ide dole medziročne. To znamená, že všetky tie veľké koncerny, ktoré boli a zarábali ťažké peniaze, lebo tam sa neskutočné veci točia, tak vidíme, že ten predaj klesá. Dlhé obdobie skupovala všetko Ázia, ktorá bola veľmi veľký a taký neprebadaný trh pre týchto výrobcov a aj tá začala klesať. To znamená, že predaje tam respektíve začali klesať. To znamená, že čo automaticky budeme vidieť nárast v cenách prémiových alkoholov. A to vidíme, povedzme, možno posledné 3-4 roky, áno, stále to rastie, čo ja predikujem, že medziročný skok teraz bude veľmi veľký. A vlastne ten dopyt si myslím, že tým pádom aj klesne. To znamená, že to, že oni spravia, aby si udržali svoje tržby, to znamená, že zvýšia ceny, ale tým pádom zase znížia predaj, to znamená, že pôjde aj toto dole. Takže je otázka, či vôbec, a to je možno taká kacírska otázka, či za 15-20 rokov vôbec alkohol bude povolená droga. Je dosť možné, že my alebo naše deti sa dožijú toho, že bude prohibícia a alkohol proste nebudete môcť ani kúpiť. Takže preto je moja predikcia, že treba si nazbierať niečo doma, nejaké zaujímavé fľaše, ktoré viete kúpiť v nejakej zaujímavej cene. A osobne si myslím, že tá ich cena pôjde hore, bude možno nejaký pokles dole a to vyskočí všetko hore. A uvidíme, čo bude, no. Či to bude stále povolené, alebo nebude. Kokšot, normálne som rozosmutnil. Ja mám skôr pocit, keď počúvam niekedy 15-ročné deti, že skôr budú povolené veci, ktoré nie sú ešte povolené. Je to presne tak, ako vravíš. No, a to už dnes naozaj tie decká nejdú za alkoholom, ale idú za veľa tvrdšími a horšími vecami a to ako je podľa mňa desivé. No. Myslíš, že by to mohlo dojsť naozaj až k tomu, že tá stagnácia možno aj v tej ekonomike bude taká, že až tomuto príde, že sa alkohol zakáže? Áno, je to dosť možné. Ako vravím, možno naša generácia sa toho nedožije, možno aj áno, možno sa aj toho dožije, ale keďže je to droga ako každá iná, či si bráme alebo áno, alebo akože oni to legislatívne kvázi obhája, keď budú chceť. Áno, ale myslím si, že naozaj sa to proste presunie k tomu, že proste bude to. Ono ako všeobecne aj v histórii, aj keď si pozrieme tú whiskovú históriu, tak existovali vlastne také piky, by som povedal, a veľmi výrazné pády. Povedzme taká írska whisky, ktorá svojho času mala, myslím, že to bolo okolo 180 destilérok, tak spadla do momentu, kedy boli 3. Takže naozaj to bolo niečo, čo už bolo na krachu vyhnutia alebo na pokraji vyhnutia. A vlastne teraz sa to znovu otvára, aj tam niečo to 40 aktívnych destilérok momentálne. Takže určite nás bude čakať nejaký prepad a s tým, kam ako keby smeruje tá naša budúcnosť a tá naša, ako by som to možno povedal, nejaká lojalita alebo niečo, čo sa snažíme robiť, tak je dosť možné, že alkohol bude v budúcnosti zakázaný. Žijeme ten pík teraz, alebo už bol? Žijeme, teraz už je dole, zasa ide. Teraz uvidíme aj tie ceny, ako pôjdu. Všetci predikujú, že budú ceny klesať. Ja si myslím, že to je hlúposť, ceny budú stúpať. Uvidíme, kto bude mať na konci roka pravdu. No, ono sa to asi ukáže najmä na tých prémiových značkách, lebo čím asi väčší objem, hej, keď sa bavíme, že Jack Jameson, tie najväčšie veci, tak tam sa to asi toľko neprejaví. Áno, ale aj tie už stúpli, keď si, ja si sám pamätám, že ja neviem, fľaša Jamesonu sa dala kúpiť za 9,90 a teraz za 9,90 určite už nezoženieš. No tak to som nevidel hodne dlho. Takže je to niekde okolo, ja neviem, od 15 do 20 eur, povedzme. 13, tak zľave na Vianoce možno. Keď kúpiš, takže naozaj my už tam vidíme, tam sú rôzne veci, ktoré to ovplyvňujú. Jedno je vlastne aj daň na alkohol vôbec, tá sa tiež medziročne zvyšuje, tak aj to ovplyvňuje cenu, ale vidíme proste ten nárast stále. Čiže sme nejak obišli jednu takú zásadnú vec, to pomyselné rozdelenie, hej, tých whisky. Škótska versus írska, možno ešte versus americká, prípadne tie, ktoré také tie vychádzajúce hviezdy, japonské a tak ďalej.
ktoré možno niektoré rýchlo zhasnú. Čo by si odporúčil človeku, ktorý chce vstúpiť do sveta whisky, že čím by mal začať? Čím by mal začať rovno škótskou, alebo začať irskou? Ja dám taký príklad, keď sme boli so ženou v Dubline na výlete, to sme vlastne mali po svadbe taký výlet, tak boli sme tam v tom Jameson centre vlastne. A však tam už nie je distillerka, ale tam ostalo to historické, však ty vieš veľmi dobre. Tak tam to je tak srandovne spravené, že oni vlastne ti chcú tak podvedome natlačiť, že tá írska je najlepšia a ten Jameson. Bo celé keď to absolvuješ, tak oni ti tam na konci dávajú ochutnať samozrejme rôzne Jamesony, a na konci ti dajú ochutnať Jamesona, dajú ti ochutnať Jacka, a ešte tam bola nejaká škótska, asi nejaký Johnny Walker. Ale akože dali fľaše za porovnateľné ceny, to bolo akože fair, že nie je nejaké lacné. Ale tlačia ťa k tomu aj tá, čo to prezentuje, že vlastne tá škótska je akoby moc silná, moc ťa páli. Tá americká je taká akože moc brut, alebo ako to povedať, že taká neotesaná, ale že tá naša je tá jemná, tá správna, že to je tá, ktorú by ste mali piť. Tak to mi prečo také funny, že oni si tak prispôsobujú pre seba, robia možno niečo takéto aj Škóti, lebo tam som nebol v žiadnej destillerke. Ako takto, teraz iba všeobecnosti zhrnem nejaký marketing a dostanem sa k tej tvojej otázke. Ten marketing je veľmi silný aj pri alkohole, čo je taká veľká sranda a ja to mám hrozne rád, že chytíte fľašu a teraz jedno, či to whisky alebo rum alebo čokoľvek za 7 € a máte tam rozpísaných 13 voní, 14 chutí a 15 finišov, akých tam máte. A nalejete si to a nič necítite nič iné okrem liehu, takže ten marketing vie byť takýto naozaj, že proste snaží sa vám natlačiť a vypichnúť tie dobré veci. Keď vravíš, tá otázka prvotná, že s čím začať, tak ja mám takú teóriu, mám aj o tom video spravené, keď prídem do krčmy a je tam Jack Daniels, je tam Johnny Walker Red Label, je tam Ballantyne, je tam Chivas Regal 12, je tam Jameson, tak ja si vždy vyberiem Jameson. Neznamená to, že z tých visiek, ktoré som povedal, nemám rád, ale za mňa Jameson je asi najpiteľnejšia whisky, lebo ja nebudem tam piť s kolou. Keď ju budem chcieť, tak si ju dám do pohárika a ten Jameson je naozaj taký príjemne ovocný, ľahko vypiteľný, takže podľa mňa vám to veľmi dobre predávali. A vlastne ja by som si vybral vždy toho Jamesona. Keby chcem ale niekomu povedať, že čím mám začať piť, tak zopakujem to, čo som vravil pred chvíľočkou. Kúp si Glenfiddicha 12, sadni si doma a pomaličky si tú fľašu popíjaj po večeroch a začni s tým a potom to už pôjde samo. Sú neskutočné dobré írske whisky, ktoré milujem, či už sú to nejaké Redbreasty, alebo teraz Jameson Vintage, ktorý vyšiel, či už je to Hyde, alebo Danvillesky, ktoré mám neskutočne rád, ktoré už sú cenou zase trochu niekde inde. Ten výber tých írskych whisky je tam neskutočne veľký. Pri škótskych to by sme tu mohli hodiny byť a rozprávať o tom. Takisto Amerika má svoje zaujímavosti. A na druhej strane my nie sme naučení na nejaký chuťový profil tých amerických whisky. To znamená, že americké whisky nie sú až také populárne na Slovensku. Áno, je tu Jack Daniels, ale je málo ľudí, ktorí Jacka Danielsa pije na šoty, väčšinou sa tu pije s kolou, je rozšírený v baroch. Koft, ktorý 8 dlhé roky dovážal, robil veľmi dobrú robotu, čo sa týka propagácie. Takže áno, tu je tu nejaký Jim Beam a podobné. A sú tu potom nejaké japonské, ktoré sú zasa cenou úplne niekde ustrelené inde. A je to taká, by som povedal, iba veľmi malá skupina na Slovensku, to čo vyhľadáva povedzme iba japonské. Samozrejme tie kvality mám rád, vypijem ich, ale je problém ich zaplatiť doslova. Keď máte dať 300 € za 12-ročnú fľašu, tak za tých 300 € mám 25-ročný talisker, ktorý si budem pocuckávať a budem pri ňom kričať do nebies, že toto je jedna z najlepších visiek, ako som kedy pil. Takže je to také veľmi rozmanité to portfólio. Jasné, keď si ešte hovoril o tom Jackovi, tak však dobrú robotu urobili dekády rock'n'rollových muzikantov, nie? Áno. Proste to sa vám podpísalo, to pili všetci. Áno. To bolo akože, podľa mňa tí ľudia to majú uložené, že Jack je proste niečo cool, trička, Jack Daniels je ich miliarda, však keď sám som také tričko nosil, lebo to bola taká éra, bolo cool také niečo mať. Že ten marketing tam má veľa do seba, ale dnes už napríklad samotného Jacka, čo ja viem, či by som mal chuť samotné to piť? Samotné nie, ale pil by si to s kolou ako drink určite v pohode. Viete, s čím je pochovaný Frank Sinatra? S fľašou Jacka. To som nevedel. Dokonca má svoju špeciálnu edíciu, ktoré Brown Forman, respektíve Jack Daniels dlho vydával a to bola vlastne špeciálna Frank Sinatra Edition. Je to skvelá whisky. Je proste taká bohatšia, hutnejšia, je to z tých súdov, ktoré boli v sklade hore uložené. Super vec a oni mali veľké spolupráce s hudobníkmi. Sranda inak je, že pri tých špeciálnych edíciách Jack, čo mal nejakú špeciálnu, ten nejaký single barrel niečo. To majú doteraz. No, bola o dosť drahšia ako bežná. A ja osobne som tam veľký rozdiel nevidel.
už pri tých Jamesonoch, aj ty si tu minulé mal jedného Jamesona špeciálneho, Vintage. tak tam bol o mnoho väčší rozdiel v tom, že neviem, ja som tam nevidel v tom nejaký. Hej, ako tam je single barrel, to znamená, že to z jedného konkrétneho súdu a opäť vlastne tú fľašu, ktorú si ty kúpiš, tak je označená tým súdom. Čo je ale veľký rozdiel je, že nemá 40, ale má 45%. Čo je opäť vec, ktorú ja veľmi kvitujem. Ja mám rád, keď má alkohol 46% hore a viac. Vtedy mi to viacej chutí. Alex, ty máš koľko percent? Ja percent? Na telefóne? Nie, ja som to len, že takto, že keď si hovoril o tom uskladnení, o tom Sinatrovi, dobre je tá whisky uskladená v tom hrobe? Keď si hovoril, že je kvalitná, alebo je to zahodenie dobrej whisky. Lebo som chcel hovoriť o tom uskladení, tak si mi teraz tak už premostil. Ja by sa išiel pozrieť, hej. Ani nie, ale že... Whisky, keď je naflaškovaná, tak vo flaši takmer vôbec nemení svoju chuť ani konzistenciu. Môže sa vyparovať, ak je povedzme zle uzavretá, alebo niečo to môže, ale nefunguje ten proces toho dozrievania. Veľa ľudí si myslí, že nájdú hore na povale niekde po babke, nájdu tam Chivas Regal 12-ročný, ktorý bol kúpený 40 rokov dozadu, to znamená, že majú 52-ročnú whisky, nemajú. Majú 12-ročnú whisky, ktorá bola flaškovaná pred 50 rokmi. Čo sa zastaví na tej 12-ke akoby. Hej, no tak čo s tým robiť, aby sa to dobre uskladňovalo? Treba to vypiť. Treba to vypiť? Dobre. Takže ak máš doma nejaké chlasty... Takže dneska prídem domov a poviem, musíme všetko vypiť, lebo stráca to na cene. Ako sú zberatelia, ktorí by vám tu porozprávali, ako treba parafilm omotať a podobné veci. To je vlastne taká vec, ktorá vám utesní ten kolok a podobné. Ja mám doma fľaše, ktoré majú cez 15-20 rokov a nevyprchalo mi nič odtiaľ, nič sa s nimi nestalo. To je takáto vec ako na obálky, sa to dávalo kedysi? Nie, predstav si to ako takú hrubú lepiacu pásku, ktorá je naťahovacia, to znamená, že keď ju nalepíš, tak sa utesní, sa stiahne a nedovolí vôbec tomu vzduchu nejakému odtiaľ ísť preč. Ale vravím, ja mám doma kúpu starých fliaš proste a nič im nie, ani bez toho parafilmu. Nemám ich nikde v pivnici skované dole, opäť ale nejakí odborníci zberatelia, tu teraz možno komentáre budú písať, že to nie je pravda, treba to v pivnici dole skovať. Prepáč, a naviažem na to tiež ďalšou pikoškou, viete prečo nás starí rodičia zakopávali alkohol na dvore? To viete, že sa robilo, nie? Že zakopeš slivovicu. Potom ti odpoviem, no povedz. No však nepovedz, ty skús. No ja mám taký vlastný príbeh. No skús, povedz. Prečo to asi robili, hej? No? No tak báli sa, že to vypijú hneď, tak ho zakopali a že budú mať odložené na neskôr. Toto je presne ten dôvod. Veľa ľudí si myslí, že keď to v tej sklenenej fľaške zakopú, takže im tam bude zrieť. Jediný dôvod bol, že by to nevychlastali. Takže som odpovedal správne. Takže ideme hľadať zakopané fľaše. Počúvaj, pri sám Bohu to nevymýšľam, originál príbeh, to ešte dávno, môj tatko aj so strýkom, proste fakt sa im podarila slivovica. Vypálili, fakt, ja to moc nepijem, fakt bola skvelá. Oni to volali, že víťaz všetkých testov, lebo nosili to samozrejme kamošom a hej. A tá už keď bola posledná, lebo však napálilo sa, ja neviem, nejaké množstvo, 20-30 litrov, taký štandard. A už keď bola posledná fľaša, neviem čo je literka alebo sedmička, to je jedno, tak boli sme u nás na chate a tátko, že táto bola tak skvelá, že to musíme zachovať, aby sme si niekedy v budúcnosti proste zapamätali, že ako dobrú slivovicu sa nám podarilo spraviť, tak ju zakopal na chate. A asi týždeň ju tam nechal a potom sa bál, že zabudne kam ju dal, tak ju rýchlo vykopal a vypili ju hneď. To splnilo účel. Naozaj, takže, je to tak? Keby som to zhrnul, tak vlastne je jedno, ako to na alkohol uskladní, že v podstate už jak je raz v tej fľaši, tak už je to vlastne v tej fľaši. Sú také základné dôležité pravidlá, proste nevystavte to priamému slnečnému slnku. To znamená, že my keby tu na tých našich veľkých oknách na parapete vystavíme fľaše, tak za prvé ti vyblednú etikety a za druhé áno, začne sa ti niečo vyparovať. Ale pokiaľ to rozumne nejak skladuješ, povedzme v nejakej poličke doma, kde nepečie na to slnko, tak osobne si nemyslím, že sa tomu niečo stane. Ešte by som sa možno spýtal, poďme trošku do bulváru. Aký najdrahší alkohol si možno pil a kde to bolo? A či to splnilo teda nakoniec to tvoje očakávanie? Pil som niekoľko tisícové fľaše, to znamená, že fľaša stojí niekoľko XY tisíc, niekde povedzme okolo 10 000 stojí fľaša, sa pohybovalo to maximum. To znamená, že ten pohárik, ktorý som vypil 0,02 litra, 20 ml, tak to vidíte niekto 10 000 deleno 35, vidie vám cena toho pohárika. A boli to krásne, úžasné whisky. Jednu, na ktorú nezabudnem, 44-ročný Talisker, fľaša stojí, neviem, 5-6 tisíc, teraz neviem presne koľko stojí. Ale dopil som to a zhodnotil som, že bolo to dobré. A to všetko. Bolo to dobré, aha.
Tak, áno. A bolo niekedy, že bolo to zle? Pri takomto drahom alkohole? Že si povedal, že... Áno, ale asi to neboli tisícové fľaše, ale boli to povedzme fľaša, ktorá stala 2, 3, 4, 400 eur a povedal som si, že toto nie je úplne ono. Ale ako oni väčšinou, aj tí ľudia, ktorí to fľaškujú, tak vedia, čo si za to majú vypýtať. To znamená, že vedia, aké je to staré, vedia, či je to dobré alebo nie. Čo je také najraritnejšie a také najzaujímavejšie, že keď tá destilérka už neexistuje, to sú veľmi vyhľadávané fľaše, ktoré aj ceny sú proste ustrelené, ale sú to veci, k ktorým sa je ťažko dostať a to sú také zaujímavé veci. A keď vedia, že majú niečo zlé, tak viete kúpiť, ja som kupoval, pamätám si, 40-ročná whisky to bola, ktorú bola spravená špeciálne pre Lidl a stála, ja neviem, 80 eur alebo 90, čož vám proste logiku nedáva, že keby je to dobrá 40-ročná whisky, tak nemôže stať toľko peňazí. Takže oni vedia, čo si majú za to vypýtať, hej. Takže tak, ale to je tá spomínaná hranica stovky, kedy už sa nepreklapa to, že tá cena ide zároveň aj s tým výkonom. Niekedy rozbil fľašu 200 eur draksu? A ako dlho sa z toho človek potom dáva dohromady? Ty kokšo. Rozbil som 2 alebo 3 fľašky a bolo mi to ľúto, no len tak čo som si pozanadával dobre, bol som naštvatý chvíľku doma a nejak ma to prešlo a musel som sa z toho spamätať, no. Hej, podarilo sa. Ale to presne možno ide s tými cenami, lebo kedysi dávno, to boli ešte tie časy 20 rokov, keď sa pilo inak, tak sme išli von a ja som mal nejaké meniny alebo narodky a dostal som vtedy od niekoho, to bola, že fľaška hrušky. To sa niečo kedysi pilo, že hruška, dnes by som... No, to ja dnes by som sa z toho asi úplne že pozvracal. Vtedy sme to pili úplne, že no big deal. A dostal som, to sa volalo, že jubilejná, tam neviem, či vnútri dokonca nebola. Ovocie vnútri. No, tak to som dostal, až mi to akože vonku dali v Púchove pred jedným podnikom a normálne tá fľaša z ničoho nič, akože ak som mu chytil do ruky, tak jej odpadlo dno. To sa asi stáva veľmi raritne. To som nepočul ešte. No, že ani som s ňou nebúchol, ani nič, ale neviem, čo s ňou robili oni predtým. Či nebola nejako naprasknutá, alebo čo. Ale proste ja som mu chytil a odpadlo z nej dno. Ja som bol tak nešťastný. Aspoň tú rúšku si zachránil, či nie? To si sa potom pokúšal zjesť, ale to sme stopli. Ja by tam neboli kusky skla, no. Hej, čiže ale pri tej 200 eurovej fľaši, tak to by ma asi viac mrzelo, no. Tak stane sa, jasné. No ale ako hej, to áno. Nespravíš nič, jak sa vraví. A myslím si, že s touto múdrosťou by sme to dnes mohli zakončiť. Takže dovol mi na záver ti poďakovať, že si prijal pozvanie do nášho podcastu, trošku si snať obohatil ľudí tým, že čo piť, ako piť, prečo nepiť. A zakopávať flašky, ktoré robí vykrádať a tak. A neviem, možno aby som to zakončil takým niečím, čo hovorí zase môj ďalší striko, ktorý robí vlastné víno. Keď sme sa pýtali teda, že aké víno by si mal piť, lebo odborníci pijú len Rieslingy, ja to si teraz vymýšľam, hej. Tak on povedal, že proste zabudni na to, že sú len dve, také, čo ti chutí, nechutí. Je to tak aj z whisky? Je to presne tak. Prepiješ sa do toho, že naozaj, on to má ako keby také fázy. Ty začneš popíjať, začneš hľadať nejaké tie chute v tom. Potom sa tým už, keď to vieš, tak sa tým proste si to užívaš, vravíš si tie chute a potom už vypiješ toľko vzoriek, že bereš to, či ti to chutí alebo nechutí. A presne o tom to je, aj whisky, aj rumy, aj tí rumy, nerumy, ktoré sa tak predávajú u nás, zatvorené každému. Keď ti to chutí, tak je to tá správna voľba pre teba. Takže chuť, nechutí, na tom by som aj ja skončil. Ja postane pri pive, ale určite není problém. Dajte si aj whisky, dajte si hocičo, ale mňa nepresvedčíte. Dobre, máme demokraciu, všetci sme piť, čo chceme. Díky, že ste nás pozerali. Čaute. Čaute. Ďakujeme, dovidenia.